Tibete. Ja len pozerám, že čo horí, lebo vidím tu hasičské autá. To jak je? Ten dým nebolo vidieť tu? My tu máme také sťažnosti, že to není pekné. Nikto to nevie. Mestské policie to není hlása. Takže aspoň vidíme. Áno, ale my nie. Až teraz. Normálne zo životného je to problémy všetko. Máte ako cvičenie? Hej, vysvíte. Zároveň to opávite tí vraky a potom sa to zda rozberú. Nie, to je čisté železo. Zapíšené sú dohovory. Tak tam na to je. Dobre. Paradám.